Ahoj, zdravím vás u môjho ďalšieho videa a dnes vám chcem povedať len zo pár vecí, nebude to o žiadnom gamingu ani nič. Je to vlastne o tom, že budem teraz viac točiť na svoj osobný kanál, čiže na Theano SVK. Z toho dôvodu, že v Ravi TV asi moc teraz točiť nebudem, proste nevieme sa rozhodnúť, že či máme točiť ďalej, alebo budeme si točiť každý na svoj kanál, takže určite teraz budem točiť viac na svoj osobný kanál a chcel by som dávať videá asi tak jedno video za každý druhý deň, takže musím si na základ spraviť najprv nejaké tie intra ako na začiatok a outro to by som mal. Potom budem väčšinou točiť videá z Minecraftu, pretože ja neviem, proste ma to najviac baví, ale určite si možno nejaké veci ako Far Cry 3, Mafiu 2, také veci to si určite asi buď stiahnem alebo kúpim a budem to natáčať. A to bude zhruba všetko, čo som vám chcel povedať. Ja vlastne len som chcel povedať týmto videom, že nejaké problémy máme teraz v Ravi TV a uvidím, proste asi to nejak necháme tak, to točenie v Ravi TV a budeme si točiť každý na svoj vlastný kanál, takže ja sa s vami lúčim a ahoj!